Lebo už ste to povedali. Zapredávate. My Slováci nemáme tu na žiadne práva. Dobre. Na území tomto južnom my sme utláčaní. Takže ďakujem za tento názor. Vypočujeme si ďalšie. Dobre? Do počutia. Dobre. No, máme tu hneď aj druhý telefonát. Odkiaľ? Haló? Haló. Áno, počúvame vás. Áno. Odkiaľ vy voláte? Z Bratislavy. Áno. Ja by som sa v podstate chcela pridať k tej pani, pretože to, čo tam je, že teda nechcú autonómiu na etnickom princípe, tak to nie je nič nové. V podstate teda v tejto etape ide o tú kultúrnu a prípadne nejaké ďalšie a postupne teda ďalej. Tak práve si myslím, že toto nie je nejaký výdobytok a nič pozitívne, pretože toto je ako známe, že v podstate nejak tie požiadavky sa uspokojili na tej kultúrnej autonómii. Ďakujem, do počutia. Tretí názor je odkiaľ? Haló? Haló? Počujeme sa? Dobrý deň. No nejako nám nefunguje to spojenie hneď od prvých sekúnd, takže odkiaľ voláte? Odkiaľ voláte? Odkiaľ volám? Áno. Nech sa páči. Haló? Áno, počúvame váš názor. Viete čo, ja pochádzam z južného Slovenska, ale už chvála Bohu bývam v Bratislave. Ja by som im neverila, lebo ja som zažila za Horthyho a vôbec rodičia moji zažili Maďarov, čo nevedeli ani slovensky počítať. Potom ja som zažila Maďarsko, keď sme boli obsadení za vojny. A potom aj ďalej. No ja som už teraz, chvála Bohu, v Bratislave, ale neverila by som im. No nedá sa na to pozrieť trošku tými pozitívnymi očami, že by teda... Prosím? Ďakujem pekne. No môže sa vás... Tak nič už, do počutia. Príjemné popoludnie, tentoraz kam? Haló. Áno. Áno, nech sa páči váš názor, čo vy očakávate od tejto spolupráce. Skúsme sa na to pozrieť aj pozitívnymi očami. Verejne vyhlásili, že nebudú žiadať autonómiu, aby sa tak nejako upokojila tá hladina. Môže to k tomu prispieť? Pani drahá, prosím vás, že to je kamufláž. Oni jednoducho nebudú žiadať územnú autonómiu na etnickom princípe, ale budú žiadať školskú autonómiu samospráv a to sa rovná územnej autonómii. To je obyčajná kamufláž, ktorú chcú zaslepiť oči našim voličom. Ďakujem. Že to sú jednoducho. Ako chcú vládnuť štátu, ktorý nechceli. A najmä maďarskí poslanci podrývajú, kade chodia opoziční. Ďakujem za názor, do počutia. Ďakujem. Dobrý deň prajem aj vám. Dobrý deň prajem. Voláte odkiaľ? No i Zanko. Nech sa páči. Áno, nech sa páči. Zanko. Počúvame. No prosím, to všetko je jasné, čo sa tam hovorí v tej deklarácii alebo dohode. Že nechcú územnú autonómiu na etnickom princípe. Ale čo znamená subsidiarita? Lebo podľa toho, čo som ja počul od pána Durajího, to je to, že samospráva rozhoduje. A keď rozhodne, že patríme k Maďarsku, tak patríme k Maďarsku. Vyššie orgány nemajú do toho, čo hovoriť. A tu je ten kamufláž, čo ten pán hovoril predtým. No ale ja pokiaľ som zhodou okolností som si dnes pozerala v slovníku cudzích slov, čo je to subsidiarita. A tam je, že o veciach, o ktorých nemôže rozhodovať nadriadený, povedzme štát, o to môžu obce a mesta, ale o týchto vážnejších problémoch, kde môže zasiahnuť parlament, o tom nemôžu obce same rozhodnúť. Takže ja som to pochopila trošku inak. To môžete to chápať. Ja len hovorím svoje. Ale oni to takto chápú. Moment, myslíte? Nechajte si to overiť, že ako myslí pán Durají subsidiaritu. A potom dozviete, lebo tu je ten fígel, že my sa necháme, ako sa povie, učičíkať, že však to není územná autonómia. Nie, to je ďalší schodík k tomu. Takže taký je váš názor. To je môj názor. Áno, ďakujem pekne, do počutia. Vážení poslucháči, ďakujem vám všetkým, ktorí ste sa zapojili do dnešnej témy popoludnia s rozhlasom.